Odkiaľ pochádza naša nekonečná túžba rozvíjať sa a objavovať? Neuroveda prináša prevratné objavy o fungovaní ľudského mozgu. Šokujúce fakty a zistenia menia náš doterajší pohľad na manažment a manažerské vzdelávanie. Náš manažerský štýl vplýva na náš úspech v práci, ale aj zdravie a úspech v živote. Odkiaľ prichádza skutočná motivácia? Kde vzniká manažerská kreativita a originalita? Je naše rozhodovanie naozaj slobodné? Alebo sme obeťou manipulácie nášho vlastného mozgu? Prečo nás multitasking ohrozuje? A ako stres obmedzuje výkonnosť nášho mozgu? Prečo tak ľahko nasledujeme DAO a podriadujeme sa pravidlám? Ako dokážeme podporiť našu mentálnu sviežosť a pozornosť? Neuroveda a neurovýskumy prinášajú odpovede na tieto a mnohé ďalšie otázky.